Čo je hlavné pravidlo? Nezavádzať. Ako nepočujem, poďme. Nezavádzať. Výborne. Dobre, ale tak aspoň niečo nám dajte robiť. Pacientov sa nedotknete. Budete sa iba prizerať, jasné? Prečo sú tu? Lebo ich budeš mať na starosti, Braňo. Ale... Žiadne ale. Ujmeš sa ich. No. Aby nasávali, učili sa a vnímali. A pritom samozrejme čo? Nezavádzali. Výborne. A kedy sa dostaneme na operáciu? Nikdy. Braňo, na to máte ešte čas. Pani Rakovská... Áno? Viete, ja som sa sem prišla čo najviac učiť. Áno. Ale zatiaľ nám len dokazujete to, že tu budeme všetci zavádzať. Áno, a ja som to pochopil tak, že cieľom tohto všetkého je, aby sme si nejakým spôsobom prerazili svoju cestu. Presne tak, správne. Breza, áno, Breza. Tu v praxi si uvedomíte, že medicína a lekárstvo je tak niečo komplexné, že... Dovolíte nám teda aspoň na niečo sa pozerať? Vy sa musíte pozerať na všetko. Vy ma vôbec počúvate, chlapče? No. A hlavne pri tom čo? Nezavádzať, samozrejme. Braňo, prosím ťa, ukáž im nemocnicu. Ale ja mám dosť svojej práce. Áno, a toto je jej súčasťou. A teba kedysi kto si sprevádzal po nemocnici, nie? Áno, ja osobne. No výborne. Ujmete sa ich obaja. Ale... Toto je môj privátny priestor, tak z neho choďte preč. Breza,